Sviečková demonstrácia alebo Bratislavský veľký piatok bola pokojná manifestácia občanov za náboženské občianske práva a slobody v socialistickom Československu, ktorá sa odohrala 25. marca 1988 na Hvízdoslavovom námestí v Bratislave. Je po 25 rokoch s odstupom času považovaná za jedno z najdôležitejších vystúpení občanov a veriacich proti komunistickému režimu v Československu. Pri tejto príležitosti sme oslovili jedného z aktérov demonstrácie, docenta Vladimíra Palka, a zverejnili jeho svedectvo o odvahe všetkých občanov, veriacich aj neveriacich, zoprieť sa totalitnej moci. Zároveň sme s Vladimírom Palkom, ako autorom knihy Levy prichádzajú, rozobrali úskalia kresťanskej politiky v modernej dobe. Chcem ťa osloviť pri takej dosť zaujímavej príležitosti, že by sme si trošku pospomínali a ozrejmili si veci, ktoré určite budú zaujímať aj našich divákov. Poďme na to. V týchto dňoch sme slávili 25. výročie, teda 400-ročie známej sviečkovej manifestácie. A okrem toho aj taký najväčší zásah EŠTB v 80. rokoch, ako bola akcia Vír proti Františkánom. Taká moja prvá otázka by znela, ako si spomínaš na tie roky, ako si vnímal ten dissent, teda keď sa ešte bol v podzemí. Komunizmus bol systém, jeden neľudský, krvavý a samozrejme protikresťanský systém, ktorému patrilo, dá sa povedať, 20. storočie. A v tej druhej polovici 20. storočia vlastne dá sa povedať, že ten komunizmus sovietského typu ovládal polovicu Zemegule. A to malé Slovensko trošku tou sviečkovou manifestáciou tak nejako prispelo k tomu, že ten systém skončil a skončil takým nenásilným spôsobom. Takže bolo to krásne. Mal si tedy pocit, že katolíci by sa mali, respektíve veriaci, ujať nejakého politického prúdu alebo vstúpiť do politiky? Tým pádom, tou sviečkovou manifestáciou, myslím, a potom aj následne tými udalostiami, ktoré nastali. Je úplne jasné, že napriek tomu náboženskému rozmeru, ktorý bol len jedným z rozmerov, nebolo možné vnímať to ako akciu, ktorá by nemala nič spoločné s politikou. Akože nie. Každý, kto v komunistickom režime prejavil nejakú nezávislú verejnú činnosť, tak vlastne robil politiku, lebo to bolo v rozpore s komunistickým princípom. V komunizme predsa režim, strana museli ovládať všetko. Preto sa to aj nazýva totalitný režim. Čiže to malo ten svoj rozmer politický. A bolo jasné, že po Sviečkovej bolo napríklad jasné, aspoň ja som to tak cítil s úplným presvedčením, že no, tento komunistický režim skončí. Iná vec je, že vtedy som mu ešte dával nejakých 10 rokov, čo som sa našťastie zmýlil, pretože skončilo to podstatne skoro rok a pol. No bolo jasné aj to, že keď to teda má padnúť, tak potom tu musí byť nejaká alternatíva. A keďže sme videli, že tí, ktorí, ako si sám povedal, že vlastne kresťania, najmä teda tá katolická väčšina, boli takouto jedinou opozičnou zložkou, ktorá mala masový charakter. To Sviečková ukázala. No tak bolo jasné, že by sa teda mali uchádzať aj o to, že jak sa zapojiť do riadenia tej novej spoločnosti. Ja sa pamätám na takú jednu zaujímavú vetu kardinála Korca, že keď prišli za ním a oznámili mu, že režim padá, tak sa chytil za hlavu a povedal, chlapci zleje, že my na toto nie sme pripravení. Ako by sme si to dnes vysvetlili, alebo v čom bola pripravenosť, nebola pripravenosť? Vznikalo potom KDH, my sme tam podpisovali tie výzvy. Bolo Slovensko teda katolické pripravené vstúpiť do politiky? Nebolo to trošku také uhnané všetko? Ja si myslím, že to platí pre všetky historické takéto momenty epochálne, že na ne asi krajina nikdy nie je dostatočne pripravená. To znamená, že tá moja odpoveď je na to, čo sa pýta, že áno, že to Slovensko nebolo pripravené, ani tí kresťania neboli pripravení, ale tak to je vždycky. Obdobie tesne po novembri 1989 môžeme v istých intenciách chápať aj ako obdobie chaosu a istých ťažkostí kresťanskej demokracie na Slovensku, ktorá sa prejavovala aj v nasledujúcich 10 ročiach. Nastal trošku taký iný posun. Do KDH sa dostali ľudia vôbec nie s politickou minulosťou ako väzni, ale úplne inou minulosťou. Že ako to vidíš? Bolo to správne, bolo to rozmyslené, alebo prečo to vlastne nastalo?
Ale pravidlo je také. Kto tam príde, ten tam nie. Kto tam nepríde, ten tam nie je. Tam ti poviem, že ja som mal taký jeden ako zásadný pocit. Že tí slovenskí kresťania majú pocit, že teda toto je ich čas, akože ich politický čas. To znamená, že keďže oni boli 40 rokov ako najviac utláčaní, najviac zaznávaní, a to všetko je svätá pravda, tak to bolo. No takže teraz oni majú nejaký ten morálny nárok, aby stáli v čele krajiny. Takže všetci sa tešili na to, ako KDH vyhrá tie voľby. No a všetci boli veľmi sklamaní, že keď sa tak potom v júni v tých prvých slobodných voľbách nestalo. Jedna vec je povedzme trpieť, druhá vec je potom ako začať ako prispievať k riadeniu štátu. No a videl som, že KDH trpí na určitú, že má málo odborníkov. Ostáva historickou skutočnosťou, že to boli práve kresťania, ktorí najaktívnejšie pripravovali historický zlom, akým bola sviečková manifestácia. Žiaľ, na kroky, ktoré mali nasledovať po nej, neboli dostatočne pripravení. Zase mnohí kresťania na to proste nemali tie skúsenosti. A bolo treba na sebe, tam bolo treba na sebe začať pracovať a poctivo niečo budovať. A ja si doteraz som si neistý, že či to tí kresťania pochopili, že ako to vlastne bolo. Ja si myslím, že je možno aj dobre, že KDH vtedy tie voľby nevyhralo, pretože ak by hneď od začiatku muselo prevziať hlavnú zodpovednosť za štát, tak mohlo by sa to ukázať, že sú tam akože veľké také rezervy v odbornosti. Na jar 1990 sa kresťansko-demokratické hnutie niekoľkokrát dostalo do rôznych patových situácií. Chod dejín KDH sa na istý čas výrazne zmenil návštevou pápeža Jána Pavla II. No tak vtedy sa to nejako vo vedomí tých ľudí trošku akože to Slovensko ako keby začalo na chvíľku rešpektovať, že tak áno, vidíme, že koľko tých kresťanov, aká je to masa a teraz, no tak asi oni teda idú vyhrať tie voľby alebo tak, ktorí boli tie preferencie KDH naozaj vysoké, ale to s odchodom pápeža tak taká atmosféra emotívna opadá. A potom prišla volebná kampaň a zrazu však aj VPN chcela vyhrať voľby a to boli takí tí liberálni ľudia, ktorí sa tiež čiste náhodne dali dohromady v tom novembri ako takí muži prvej chvíle, osudovej chvíle. Tak tam sa už ale začalo ukazovať aj v tých takých televíznych vystupovaniach jednotlivých ľudí, že, no, že proste niekto už má skúsenosti v tej politike a niekto sa ešte len hľadá. Takže tam potom tie percentá začali potom prevažovať v prospech VPN-ky. Emocionálnu atmosféru, ktorá spôsobila návšteva svätého otca Jána Pavla II. V Československu a volebné preferencie KDH v tomto období boli ako spojené nádoby. Útoky na kresťanov zosilneli a začalo sa hovoriť, že KDH je čierna totalita. Vzhľadom na to, že sa opäť začali objavovať útoky vôbec ako na kresťanstvo a cirkev, bolo to múdre hneď urobiť takú hrubú čiaru? To je vždy tak, že to, čo je to nové a ide zvrhnúť to staré, tak nikdy to staré celkom akože nedokáže úplne rozrušiť jeho štruktúry a zničiť to úplne a vlastne, že by tá ideológia stará ako úplne zmizla, sa stratila z povrchu zeme. Tí ľudia sa nejako preskupia, pozbierajú, nájdu svojich nejakých ako dedičov politických a ideológie sa pozmenia, transformujú, aby to bolo zase to staré v nejakom novom šate. V tomto zmysle nežná revolúcia prebehla presne takisto. Nenahovárajme si, že november 89 bol vecou nejakej akože odhodlanej väčšiny. Zmeny tohto typu vždy urobí odhodlaná menšina. To znamená, že tam vo väčšine ľudí nebola nejaká atmosféra nejakého definitívneho zúčtovania s komunistickým režimom. Myslím ani len akože nenásilného. To bola taká doba určitého zmetenia, čakania, premýšľania. Vráťme sa však ku kresťanskej politike spred novembra 1989. Tá presne vedela, čo chce, čo potrebuje pre svoj život. Nemala svoju tlač, školy a rehole. Požiadavky zo strany cirkvi a kresťanov boli transparentné a evidentné. Keď to tak spätne zmapuješ takým pohľadom dozadu, ako sa vlastne darilo kresťanským politikom naplňať tie požiadavky a
a tie ilúzie, poviem, ktoré sme vtedy mali, že niečo sa zmení a že skutočne budeme síce žiť v inom režime, teda v inom systéme, ako je žijeme, ale do akej miery sa kresťanstvo cez KDH, cez politiku vlastne v tej spoločnosti ujalo, respektíve ubránilo vôbec? Ja si myslím, že začiatkom tých 90. rokov KDH zohralo ako veľmi dobrú úlohu, teda samozrejme všetko je relatívne. Tak relatívne vzhľadom na to, že akú malo silu. Hovoril si, že už sú tu sily, ktoré sa preskupujú a sú to tie isté, akurát sa obliekajú do iných hávov a majú iné mená. Mne by išlo také konkrétnosti, napríklad potraty. Teraz napríklad bojuje nejaký poslanec za to, aby neboli babi v tomto na titulných stranách serióznych denníkov. Potom máme tú slávnu výhradu vo svedomí, ktorú sa nepodarilo ratifikovať. Prečo? Nie je to vlastne porážka kresťanstva? Nanajvýš porážka možno našich nejakých nereálnych predstav, ktoré sme možno mali pred 25 rokmi. Ale inak o porážke by som nehovoril, pretože nič, len nastúpenie do nového zápasu, to je celé. Žiadne veľké víťazstvo, len teda, že žiadne definitívne víťazstvo, len teda čiastkové víťazstvo, porážka komunizmu, aj keď teda veľmi významné víťazstvo, ale hneď vstup do nového zápasu. A však ako som povedal, že útoky voči kresťanstvu a kresťanom politike začali hneď, ešte ani komunizmus nepadol, tak tam potom sa spustili také procesy, že veľmi rýchlo sa začali rozvoľňovať spojenectvá, ktoré existovali za komunizmu, v zápase proti komunizmu, to znamená kresťania, povedzme s nejakými 68-čkármi. A hneď začalo vlastne preskupovanie síl. To znamená, že zrazu ľudia, s ktorými sme sa spájali, pretože to bolo potrebné, v zápase proti komunizmu, potom ako komunizmus spadol, zrazu sa začali spájať s tými bývalými komunistami. Čo by som rád načal, lebo trošku si to tak s tebou tu ozrejmil, je to trieštenie KDH. Prečo vlastne KDH, ktoré aj je doteraz takým osiloteným hnutím v tom bránení kresťanských hodnot a morálky vôbec, prečo sa tak rozsýpa? Jednu vec treba samozrejme uznať, že áno, proti tým kresťanom sa išlo od začiatku veľmi tvrdo. Druhá vec je, že tie procesy, ktoré boli v tom samotnom kresťanskom prostredí, boli naštartované a to boli procesy toho typu, no my sa musíme tých svojich princípov vzdať, lebo inak nikdy nebudeme veľká strana, silná strana, chceme mať 40%, 50%, ja neviem koľko. No proste toto tam bolo. A na toto vsadil Mikuláš Dzurinda a Ivan Šimko v tom 95., 96. Ono to vtedy vyústilo do Dzurindovej neúspešnej kandidatúry na predsedu KDH, kedy ale nevyhral. Ale v zápäti hneď dostal novú šancu tým, že Mečiar zakázal volebné koalície, tak zrazu vznikla SDK, koalícia, ktorá sa musela zmeniť na volebnú stranu. A tam už vlastne Dzurinda pomaly vyšachoval KDH. A nebol by to dokázal, a takmer privodil zánik KDH, to treba povedať. Nebol by to mohol urobiť, keby KDH bolo vnútorne pevnejšie. Ale tam bolo mnoho ľudí, ktorí proste na to naleteli, na tú víziu, že áno, stačí, keď menej kresťanstva bude a nebudeme o tom hovoriť, nebudeme hovoriť o potratoch a o týchto veciach a všetci nás budú voliť. A chceli KDH zmeniť na z úprimnej a obetavej kresťanskej strany na stranu na takú, ako ich poznáme zo západnej Európy, že v podstate už v nejakých kresťanských témach nechcú ani počuť. Chcel by sa povedať, že takí verní zostali. No ale ten odchod tejto partie bolo od 98. roku. Treba potom povedať, sa nasledovali áno. Vy, potom nasledoval Lipšic, teraz Rado Procházka. A kto? Áno. Nakoniec odíde aj Vrátnik. Chcem povedať jednu vec, že tie metastázy toho, akože zostali aj po Dzurindovom odchode. Pretože Dzurinda síce strhol časť funkcionárov KDH, aj časť členov ako tam na seba, ale a najmä teda isté percentá. KDH odtedy stratilo vlastne tú vedúcu, výraznú vedúcu úlohu, ktorú malo v tej protimečiarovskej opozícii. A,
Ale mnohí ľudia, ktorí ho podporovali, tam zostali a tí ľudia vlastne donútili potom Jána Čarnogórskeho, aby odišiel z funkcie predsedu. A to je tá veľmi zlá metastáza, ktorá tam zostala. Prečo ste odišli vy? Ten kľúčový moment bol rok 2006, kedy sa vlastne stalo toto, že v tom roku 2006 sa vedenie KDH dvakrát rozhodovalo o tom, či bude vo vláde alebo nebude vo vláde. Najprv to bolo vo februári 2006, keď sme boli v druhej Dzurindovej vláde a vedeli sme, že už Dzurinda poruší programové vyhlásenie a zmetie zmluvu o výhrade vo svedomí zo stola. Že nás ide oklamať. Tak otázka bola, necháme si to beztrestne len tak akože páčiť, alebo sa zbúrime. Všetci sme boli za zbúru, to znamená, KDH odišlo z vlády. Tam to predsedníctvo bolo úplne jednotné, poslanci boli úplne jednotní, ale úplne inak to bolo na úrovni rady KDH, čo je taký najvyšší 100-členný orgán. Tam to bolo prijaté nesmierne chladne a my sme videli, že tí ľudia s tým vlastne nesúhlasia. A oni to ešte tolerovali, lebo mnohí si to vykladali tak, že to nie je, že úprimné vzbúrenie sa proti tomu, že premiér nás podrazil vo veci, ktorá je posvetná, ale že to je nejaký ťah a že to asi je, že asi po voľbách pôjdeme teraz s Robertom Ficom do vlády. KDH v júnových voľbách v roku 2006 získalo 8,31% hlasov. Pre kresťanských demokratov to bolo určité sklamanie, pretože cieľ bol 10%. Otázka preto znela, ísť do vlády s Robertom Ficom alebo neísť. Definitívne rozhodnutie znelo zamietavo. Prosím, že KDH by to jednoducho neuhralo tu tak silného protihráča, tak silného protivníka ideového spolu s ním vo vláde, pričom ten veľký silný protivník by mal premiéra, premiérske kreslo, ktorý môže hocikedy vymieňať ministrov. A zároveň ten premiér Fico, aj keby sme neboli vo vláde, by mal za nás kedykoľvek náhradu v podobe SNS alebo HZDS. Kedykoľvek. Čiže my by sme tam boli úplne nepotrební. Veď KDH nech si má svoje percentá, veď ja som nebol toho názoru, že keď my odídeme, tak KDH sa nerozsype. KDH má svojich verných voličov, ktorí šípia, že čo si tam nie je v poriadku a možno už dosť dlho, ale tak koho majú voliť? No tak volia KDH. Nebolo by potom lepšie zostať v pohromade, že nech sa dohodnú. No ten problém je v tom... Máš nejaký konsenzus? Takto, ja nikdy by som nebol odišiel z KDH, keby nás KDH nebolo oficiálne odsúdilo. A to urobila rada KDH. Veľmi problematická rada. Proste potom, po tých voľbách 2006, kde to síce predsedníctvo odhlasovalo, to väčšinou jedného hlasu, že teda KDH chce ísť s Ficom do vlády, ale to bolo v ten deň, keď už Fico ohlásil, že sa dohodol z HZDS a z SNS, čiže to bolo také, trošku to bol taký trapas. No a potom vznikli veľké emócie v KDH a rada nás odsúdila. Rada v podstate povedala toto, že ísť so Smerom do vlády bola povinnosť, ako hlasovať za to, že to bola povinnosť pre členov predsedníctva a rada poďakovala tým členom predsedníctva, ktorí za to hlasovali, že si splnili svoju povinnosť voči krajine a prejavili odvahu. No tak z tohto uznesenia vyplýva, že my, čo sme hlasovali proti, že sme babelci. Konflikt, ktorý vypukol v KDH po voľbách 2006, sa točil okolo dvoch zásadných otázok. Ad 1. Ísť, neísť s Ficom do vlády. Ad 2. Bol odchod z vlády správny? Odpovede na obe otázky hlboko súvisia. Hovoria totiž o vzdaní sa alebo nevzdaní sa príjemných výhod vládnutia. To znamená, že vtedy mnohí z nás proste inú možnosť nemali len hneď podať demisiu. Lebo to bolo vyjadrenie nedôvery. To znamená, že my sme v KDH oficiálne odsúdení a tento stav tam trvá už 7 rokov. No tak potom, čo by sme tam ako mali robiť? V júni 2010 Vladimír Palko odišiel z parlamentnej politiky. Politické zápasy, ktoré v nej zažil, pretavil do knihy s názvom Levy prichádzajú. Snaží sa v nej objasniť príčiny zrážky medzi kresťanskou politikou a protikresťanskými ideológiami v Európe a v Severnej Amerike za uplynulých 100 rokov. Pán docent, ja mám pred sebou vašu knižku Levy prichádzajú. Mne to nedá. Nenáčiť sa opýtať, kto sú tie levy? Je to ponáška, je to metafora, ktorá pripomína postavenie kresťanov v starom Ríme, keď boli všelijaké prenasledovania, keď teda hádzali kresťanov levom v aréne.
Je to o rodiacom sa prenasledovaní kresťanov v modernom svete a nemyslím tým nejaké islamské krajiny alebo tak. Ani nemyslím komunistické krajiny, ako je napríklad stále ešte Čína a tak, ale mám na mysli ten euroamerický civilizačný priestor, kde sú parlamentné demokracie a kde sa to prenosovanie pomaly rodí. Intenzitou a rozsahom ani zďaleka nie je také silné, ako bolo povedzme za komunizmu, ale nedalo mi to inak, treba to nazvať prenasledovaní. Práve ste mi nahrali tak na smeč, pretože v podstate tým, že ste povedali, že tie levy to sú vlastne v podstate kresťania, ktorí sú predhadzovaní pomyselne v úvodzovkách do toho rímskeho atria, začalo vlastne prenasledovanie tých kresťanov na západe už teraz v tejto chvíli. A je ten západ našim vzorom? Teraz už západ našim vzorom nie je. Ale predtým bol? Predtým bol, ja by som to aj nenazval, že vzor. Jednoducho, reálna situácia bola taká, že tu je komunizmus, v ktorom sme žili a jediná alternatíva, ktorá existovala, bola parlamentná demokracia západného typu, ktorá bola v západnej Európe a potom najmä v Spojených štátoch amerických. A realitou bolo aj to, že našim spojencom v zápase s komunizmom ten západ bol. V tejto chvíli ale už sme niekde inde, čiže nastala akási zmena paradigmy. To znamená, že musíme úplne prehodnotiť náš pohľad na smerovanie parlamentnej demokracie západného typu. Nie v tom zmysle, že by mali sme ohlasovať jej zánik a koniec. V budúcnosti teda musím povedať, že sa to nebude dať vylúčiť. Tak uvidíme, že kam to bude všetko smerovať. Systém, ktorý dneska vládne v parlamentnej demokracii v Európe a v Amerike, tiež má svoju ideológiu, hovorí o ľudských právach a tak ďalej, ale takisto ako za komunizmu tie ľudské práva sa stávajú nejakým obuškom, ktorým sa mláti ako ľudí po hlave a dochádza k novej tyranii a k novým perzekúciám. Tak nová ľavicová ideológia ide proti rodine. A ide a relativizuje ľudský život. To znamená, vznikajú tu veľké ideové spory o ochranu nenarodených, potom o ochranu starých a nevládnych ľudí, to znamená potraty, eutanázia. Ide o zápas o definíciu manželstva. To znamená, že či rozvody na požiadanie áno alebo nie, či homosexuálne manželstvo a tak ďalej. Toto je nové boisko. Môžeme to nazvať neoliberálne boisko? Ten problém je v tom, že ono to nemá meno, na ktorom by sme sa dokázali ujednotiť. To bola výhoda zápasu s komunizmom, že on mal aspoň meno a mal svoje úplne jasné štruktúry. A tunak je to podstatne komplikovanejšie, lebo tie štruktúry sú nejasnejšie, nie sú centrálne nejako riadené, má to sieťovú štruktúru a tá ideológia je takisto taká rozptýlenejšia. Ale k tomu prenasledovaniu dochádza tak, že kto sa drží kresťanských princípov, tak má problémy v zamestnaní, pretože sa nerespektuje jeho výhrada vo svedomí. Nechceš sobášiť dvoch mužov, asi si na magistráte pracovník, no tak ťa vyhodíme z práce. Bežne sa to deje už dneska v Británii, v Spojených štátoch. Si lekár, alebo si zdravotná sestra, nechceš robiť potraty, tak prídeš o miesto. Niekedy povieš len svoj názor na to, že povedzme, homosexuálny životný štýl je nezdravý, no tak ťa môžu zavrieť za to. Teraz štruktúry tohto nášho nového protivníka sú podstatne komplikovanejšie a nejasnejšie a tým, že nie sú centrálne riadené. Jedna štruktúra sú napríklad médiá. Médiá majú tú zvláštnu vlastnosť, že ich osadenstvo, tak povedia zo svojej nejakej podstaty, viacej inklinuje k tomu liberálnemu videniu sveta. A to, že médiá túto novú ideológiu protikresťanskú robia, no tak to zažívame každý deň. Stačí, keď si prídete domov a zapnete si aj niektoré naše súkromné televízne stanice. A tak to je všade. Čiže to netreba dokazovať, to všetci vidíme. A propagujú niečo, s čím ľudia najprv sú tým pobúrení, keď sa tam objaví, potom vidia, že si nevedia s tým poradiť, a nakoniec si zvyknú a potom to otupenie vlastne sledujú. Ale vychovávajú novú generáciu. Napríklad hovoríte o tých akademických kruhoch,
Sú to napríklad prípady, prípad Fedor Gál, Martin Porubiak. To boli vlastne ľudia, ktorí tvorili akési tie kresťanské hodnoty. Teraz sú to ľudia, ktorí to porušujú. Napríklad aj váš spolupútnik Peter Osusky podporil registrované. A to ešte Peter Osusky je ešte z tých lepších prípadov. Ale podporil to. Áno, áno. Podporil to a áno. Je to istým spôsobom nejaký teraz protiklad. To je to, o čom som hovoril. Hovoríme akademická pôda, áno. Ešte stále. To je to, o čom som hovoril v tej prvej časti rozhovoru, že totižto tie kruhy, ktoré by mali byť kresťanské a konzervatívne a mali by húžem na to bojovať, tak to sú tie, ktoré sa lámu. Pozrite sa, proste vidím to, a to som za tých 20 rokov videl, aj v KDH, aj mimo KDH, že ľudia, ktorí kedysi boli jasní, tak potom povedzme už takí jasní nie sú a z nejakých dôvodov, teraz nechcem pátrať, že po jakých, tak niečo sa zlomia. Zrazu sú úplne iní, ako by mali byť. Vy ste mi teraz nahral zase na smeč. Nazveme tie kruhy liberálnymi, neoliberálnymi. Aj dá sa to tak svoj spôsob nazvať. V istom období KDH s týmito kruhmi spolupracovalo. Proste dopomohlo im s tým víťazstvom. Opakom sa však stala pravda, že vlastne tieto spojenectvá sa vrátili a obrátili proti KDH. Je potrebné, aby v politike KDH alebo kresťanstva boli takéto spojenectvá? Takéto neoliberálne, lebo v podstate vy ste istým spôsobom pokúšali isté nejaké záležitosti, kedy sa dopomohlo istej nejakému kruhu umelcov k niečomu a naraz sa zistilo, že jeden z nich nakrúcal v Amerike porno. No, takto. Treba povedať, že KDH 20 rokov potom všetkom to nejakú. Nie, určite nie. Určite nie. Problémom KDH vždycky bolo, že malo strašne veľa protivníkov a bojovalo na mnohých frontoch. Jeden front bol, že ešte sme sa nevysporiadali s nástupcami komunizmu na Slovensku, povedzme, to bol čo bolo Mečerovo HZDS, plné bývalých členov komunistickej strany, a už sme museli bojovať zároveň s tým medzinárodným liberalizmom. No. Ale bolo to dôležité, že KDH bolo pri tom, lebo napríklad, pozrite sa, v 2004. Hej, boli sme vo vláde s vyslovene liberálnou a protikresťanskou stranou ANO Pavla Ruska. Ale KDH malo 8%, ANO malo 8%, ale my sme v tom zápase ANO doslova zničili. My sme ho zničili. A to, že sme boli vo vláde. Že vy ste mali tú moc. Áno, ale chcem. Ste potlačili nejak tie svoje princípy? Práve že nie. Mne sa zdá, že áno. No práve že nie. Sám pretože tým, že ste potlačili niekde v nejakom období tie svoje princípy, a vtedy keď ste mali možnosť už tú vládu ste mali, tak ste nejak spôsobom tie princípy nenáhodili naspäť. Nie, práve že nie. Pozrite sa, veď čo? Tá zásada je taká, že no tak keď nemáte dostatočne veľa síly, tak nemôžete, tak kto od vás môže čakať, aby ste teda všetkých porazili? Istého času ste tvrdili, že KDH je schopné veľkých vecí. Pár mesiacov potom v médiách ste povedali, že už nie, KDH nemá tvár. No. Spolu s niekoľkými ďalšími členmi KDH ste odišli a moja otázka, je dnes vlastne schopná KDH tých veľkých vecí alebo stratila tú svoju tvár? Pretože keď sa pozrieme morálne, ste teraz povedali, že tá stará garda niečo dosiahla. Aj keď sa pozriem teraz na pána predsedu Figela, tam tá tvár sa mi nezdá nejaká veľmi čistá. Viete, na ktoré kauzy myslím. A možno ich tam najviacej. No. Je schopné ešte dnes KDH nejakého toho veľkého vzdoru a vstať ako ten Fénix toho popola a ukázať tomuto národu, že stojí za to táto strana? Sviečka, manifestácia bola o nezištnom a idealistickom zápase o pravdu. No tak, či a zatiaľ, čo v tomto prostredí, s ktorým som sa nakoniec zrazil, aj s Ferom Mikloškom, aj s mojimi ďalšími kamarátmi, sme sa s týmto prostredím zrazili a museli sme odísť. No tak tam ten idealistický zápas o pravdu nevidím. No a keď toto nevidím, tak som trošku skeptický, ak by som mal povedať, ak by som mal nejak pozitívne hovoriť o budúcnosti tej kresťanskej politiky. No bol by som rád, keby
kresťania boli schopní toho, čo boli schopní ešte z tej pozície v tých 80. rokoch za toho komunizmu. Bol by som rád. V posledných storočiach sa presviedčame, že politika sa odvíja podľa presných scénárov a nič sa nedieje náhodou. Celosvetové dianie podľa všetkého smeruje k totálnej globalizácii, ktorá vyústi v jednu totalitnú svetovládu. Vráťme sa teraz k tejto vašej knihe. Jednoduchá taká otázka. Ak bude nejaká svetovláda, aká to bude vlastne? Ako vznikne? Áno. No, my sperujeme k tomu, že môžeme povedať, že raz sa to spojí do jednej takej pomyselnej gule. No, áno. Ten svet smeruje istým spôsobom k svetovláde, ale to neznamená, že je to nevyhnutnosť, že to sa musí stať. To ako prognozujú, že sa to... No tak iste, aj komunizmus ako vznikol, a najprv ho považovali pred 100 rokmi, že si to je nejaký nezmysel, a nakoniec to tu bolo v jednom štáte, potom bol nejaký tábor, potom sa to rozširovalo do celého sveta a zase už si niektorí mysleli, že tomu, že proste komunistická ideológia zvíťazí. Dokonca aj ľudia, ktorí bojovali proti tomu, tak niektorí si mysleli, že som na strane, ktorá prehrá. A ja, dobre, chcem tam zostať, lebo ja komunizmus nechcem, ale asi komunizmus zvíťazí na celom svete. Nestalo sa tak. No, bolo to aj možno nejaké Božie milosrdenstvo. Čiže ani k tej svetlovade nemusí dôjsť. To, čo vidíme, ten proces, je proces isté globalizácie, proces postupného, nie z jedného centra riadeného vytvárania takých tých ako štruktúr tej svetovlády. Ako som povedal, je tu Európska únia, je tu Organizácia spojených národov, sú tu Spojené štáty. Sú tu aj takí sóloví hráči, ako jednotlivci, ktorí sú tak vplyvní a tak bohatí, že majú na to finančné prostriedky, aby ovplyvňovali dianie v rôznych krajinách. Ako sú takzvaní, no tak to sú takzvaní tí ľudomilí šelijakí, ako je povedzme George Soros, alebo povedzme pán Gates, alebo Ted Turner, ktorý má nejaké mediálne impérium a tak ďalej. To ako príklady uvádzam. V každom prípade, ak má vzniknúť nejaká svetovláda, tak musí mať ideológiu. Tá svetovláda ešte nie je, ale tá jej ideológia už je. A to je tá ideológia, na ktorej mene sa zatiaľ nevieme dohodnúť, ale to je tá ideológia, ktorá je v podstate protikresťanská, aj založená na odmietnutí toho Božieho poriadku, na veľmi pyšnom presvedčení, že ľudstvo môže zmeniť same seba úplne nezávisle od povedzme, múdrosti otcov a múdrosti Biblie. Bude to založené na úplne revolučnom potieraní rodiny, na povedal by som takom materialistickom regulovaní ľudského života, že kto môže žiť, kto nemôže žiť, čo je nekvalitný život, ktorý nemá práva, povedzme ten život starých ľudí, alebo život nenarodených detí, alebo život ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom handicapovaní. To bude... Áno, áno. No úplne revolučná zmena rodiny, odmietnutie inštitúcie manželstva, v podstate úplná dehonestácia, viac menej odnímanie detí rodičom v zmysle, nemyslím, že fyzicky, že by boli odnímaní, ale v zmysle, že štát si bude uzurpovať právo, čo treba deťom vštepovať, ako ich indoktrinovať. Nie rodičia. Tento zápas naprosto prebieha najmä teda v Západnej Európe a v Amerike akože v plnom prúde. To sme svedkami aj na Slovensku. Áno. A nakoniec aj tunak to je. Čiže táto ideológia je už hotová a je pripravená. Konflikt kresťanstva a islamu. Lebo vy z tej chvíli, môžeme povedať, a to hovoríte vy sám v tej knižke, že podpredseda KDH Mikuláš Dzurinda niekoľkokrát povedal, že prečo ten Jan Čarnogórsky rozpráva o tom islame. A v zápätí, keď sa stalo premiérom, tak povolil bombardovanie, alebo prelety bombardérov a bombardovanie našich bratov. Plus Kosovo poslal našich vojakov do Iraku, do Afganistanu. To je taký, povedzme, ten slovenský rozmer, hej. A ten, taký ten celosvetový, vidíme, že v týchto krajinách sa čosi deje. Posledne je to Sýria
a v našom poslednom dokumente s pánom Seleckým sme sa dopracovali k tomu, že sami kresťania na tomto území, ktoré sa dá povedať, že je to pre nás svätá pôda, hovoria, že oni nechcú, aby došlo k tomu, aby došlo k konfliktu medzi kresťanmi a že dokonca chcú, aby kresťania zostali na tomto území. Čiže zase asi sa vraciame k tomu, že tie štruktúry, o ktorých sme rozprávali, riadia, majú ten svoj pomyselný mánus a snažia sa riešiť tieto veľké veci a rozdeliť a selektovať kresťanov na jednu stranu. Za Dzurindove vlády potom sa Slovensko ocitlo vlastne trikrát ako súčasť istým spôsobom v rôznej intenzite ako súčasť medzinárodného spoločenstva, ktoré bolo v spore s islamom. Aj na tom sme videli tú zmenu paradigmy. Že zatiaľ, čo v nejakom 89. sme vedeli, že alebo tak sme to cítili, že môžeme v tej našej snahe nejakým spôsobom rátať alebo spoliehať sa na správne stanovisko Spojených štátov, tak teraz to už celkom neplatí. Dobre, po desiatkách tisíc. Späť nevieme, čo robili kosovskí. Iste, ale samozrejme. Ja samozrejme. O tom nehovorím. Začínajú aj na Kosovu. O tom to ani najmenej nespochybnem. U Afganistánu sa dalo hovoriť, že áno, tá vláda Talibanu, toho Mullu Omara, otvorene o tom hovorila, že áno, máme tu základne Al-Kaidi a my ich tu podporujeme. No tak dobre, čiže tá invázia bola nejakým spôsobom opodstatnená. U Iraku už to naozaj v podstate tam nebol naprosto žiadny dôvod, prečo inváziu do Iraku ako zorganizovať. Lebo všetky tie argumenty... Taký nejaký dosah na naše Slovensko a my sa zapájame do takého konfliktu, ktorý je na mile vzdialený a sme súčasťou, ako ste povedali, nejakého kruhu, ktorý nás vláža do nejakých konfliktov, ktorý... A už nevrajúc o tom, že nás viezol do toho konfliktu s Irakom, kde si pamätám Davida Camerona, sú tam jadrové zbrane a nič tam doteraz nikto nič tam, nebolo, aj Colin Powell veľmi presvedčivo vystupoval. Aj teraz slúžim mu k úcti, že v knižke to spomínal, že on sa aspoň ospravedlnil, zatiaľ čo Mikuláš Dzurinda stále húže na to trvá, na tom omyle, ktorý vtedy urobil. To je tak v týchto otázkach vojny a mieru, že tam treba veľmi skúmať, že kde je tá pravda. V otázke Iraku, tam sme sa... No tak tam treba povedať, že Spojené štáty nám nehovorili pravdu. A nie len nám, ale aj mnohým iným krajinám. Prebrali sme tu veľa vecí. Mali sme tu komunistov, ktorí odišli kvázi, alebo tá ich forma vlády pred 89. Máme tu levov, ktorí prichádzajú. Medzi tým prešla dosť dlhá doba demokracie. Takže je tu dosť veľa skúseností, z ktorých by sme mohli tak výjsť a prípadne si povedať tak dopredu, nehovorím, že môžeme dať kresťanom, veriacim laikom aj celé cirkvi nejaký manuál alebo know-how, že ako ďalej. Ale čo tebe tak z toho všetko vyplýva? V čom vidíš takú najväčšiu nádej, nehovoriac istotu, že pravda raz zvíťazí? O čo by sa mali teda títo ľudia oprieť, ktorí sú už dosť zneistení z toho všetkého? V čom vidíš taký ten fundament, povedzme rovno, základ tej viery toho dnešného kresťana? Ja si myslím, že mali by sme sa držať niektorých takých osvedčených pravd, výrokov, ktoré poznáme aj z Evanjelia. Jeden je napríklad ten, že poznajte pravdu a oslobodí vás. Čiže mali by sme asi odhodiť nejaké naše ilúzie, ktoré sme prechovávali a najmä v tom období pred 20 rokmi alebo 25 rokmi sme ich prechovávali. A mali by sme zapýtať sami seba, že či tie ilúzie nevyplývali iba z našich nejakých túžieb a predstav o tom, že snáď by sme mohli aj nejako osobne profitovať z nejakých zmien, ktoré nás čakajú. A či nás neviedli tieto naše osobné túžby miesto ako realistickej analýzy. No, čiže preč s ilúziami. Kresťania prešli všelijakými pokušeniami, prešli pokušeniami moci a napáchalo to aj samozrejme škody na nich,
a tie dôsledky vidíme, no tak istý čas ešte budú tie rozkladné procesy pokračovať a preto to je aj príčina takej tej rozdrobenosti, hej, ktorú si spomínal, že kedysi sme pred 25 rokmi sme boli nejaká jednotná sila, ktorá ako pohyňala veci dopredu výrazným spôsobom, takým, že svet si to musel všimnúť.